Dobré, tak já začnu prezentaci. Jsem Martina Růžičková. Mohla bych som poprosit o spustení prezentace. Asi je už spustěná. Doufám, že se počujeme. Já jsem Martina Růžičková z interdisciplinárního výzkumného týmu, který se dnes nazývá, alebo dnes má jméno RUVK. A chcela by som porozprávať, akoby naša činnosť je dosť rozvitá a má mnoho rovín a preto miesto popisovania jednotlivých krokov, ktoré alebo jednotlivých činností, ktoré vykonávame v rámci aj výskumného projektu, ktorý momentálne realizujeme s podporou Technologické agentúry Českej republiky, by som chcela hovoriť o našom teréne, jednom z dvoch, v ktorom pôsobíme, a ním je mesto Veľký Krtíš, ktoré bolo založené, je to malé mesto na juhu stredného Slovenska, ktoré bolo založené v 60. rokoch ako v podstate sídlisko v okolí bývalej alebo vtedajšej dediny, vesničky. A bolo založené ako banské sídlisko, avšak už v tej dobe sa vedelo, že baňa, bolo to v podstate sídlisko pre baníkov, a v tej dobe sa už vedelo, že baňa na hnedé uhlie, ktorá pri Veľkom Krtíši bola vybudovaná, má veľmi malé zásoby. A činnosť tejto bane bola ukončená v roku 2015 a tento moment ukončenia ťažby vlastne nám prišiel veľmi zaujímavý, pretože je to určitý reprodukovateľný vzor, ktorý možno čaká mnoho ďalších miest, či už v Česku alebo na Slovensku. Keď hovoríme takto o lokálnom kontexte, čo je dôležité zmieniť, je to, že Veľký Krtíš je mesto, ktoré bolo budované ako periféria mimo hlavných trás železníc, ako môžeme vidieť tu na tomto slajde. A v 90. rokoch sa postupne utlmovala ťažba a mesto prechádzalo v podstate, alebo sa začínalo adaptovať na nové zriadenie, postkomunistické zriadenie, kde preberalo množstvo akoby prístupov, alebo tým hlavným prístupom vedenia mesta, tu vidíme primátora mesta, bolo získať do mesta zahraničného investora, a my v rámci výskumnej bunky premýšľame o tom, ako by sa mohlo mesto tohto typu práve po skončení ťažby vyvíjať ďalej. A teraz vlastne budem hovoriť chvíľku o tom, ako sa vyvíja momentálne pod vedením primátora, ktorý tam pôsobí už 30 rokov, a kde nám akoby prišlo zaujímavé, že vykonáva akoby takéto drobné opravy, ktoré vo veľkom akoby inzeruje na sociálnych sieťach. Ten mestský priestor sa stáva akoby čisto priestorom estetickým, kde primátor mnohokrát oznamuje veľké investície, ktoré by mali prísť zo zahraničia, ktoré väčšinou neprídu, pretože firmy, ktoré chcú investovať do takto infraštruktúrne oddelenej oblasti, mávajú väčšinou záujmy buď využiť vlastnú pracovnú silu, alebo vôbec neprídu, po prípade skrachujú, ako sme mohli vidieť na predošlom slajde. Tu je veľmi dôležité si uvedomiť, som chcela dať len taký ako veľmi malý akoby teoretický background, ako premýšľame o tomto meste, alebo aké teórie používame. Ovplyvnili nás teórie Benjamina Bretna a Keller Easterling, a tiež a vlastne v náväznosti na ich akoby teórie premýšľame o určitej akoby forme občianstva v meste, ktoré sa prejavuje napríklad tým, že mestská samospráva vytvára bariéry medzi občanmi, ako je napríklad karta mesta, kde vlastne pristupuje veľmi, veľmi restriktívne k dlžníkom, ktorí sú tu veľakrát dlžníci z 90. rokov, kedy prostredníctvom karty mesta ich akoby separuje od zbytku, pretože karta mesta je karta, v podstate si ju môžete predstaviť ako akúkoľvek kartu, nejakú ako zákaznícku alebo vernostnú, ktorú môžete získať, keď nemáte žiadne podĺžnosti voči mestu, a ak nejaké podĺžnosti máte, tak sa nemôžete zúčastňovať mestských akcií, alebo môžete sa ich zúčastňovať, ale ten,
tá akcia je spoplatnená. To sme si všimli pri našej prvej návšteve Veľkého Krtíša v roku 2018, kedy Veľký Krtíš oslavoval 50. výročie a práve pred týmto kultúrnym domom bola natiahnutá páska, ktorá oddelovala obyvateľov mesta, tých, ktorí majú kartu a tých, ktorí sú dožníci, ale je veľmi ťažké v takto malom meste, ktoré zároveň má určitú akoby, určitú urbanistickú skladbu týchto ľudí akoby oddeliť tak, aby nemohli počúvať, ja neviem, program alebo prejav primátora. Čiže toto bolo akoby čisto estetickým prvkom a vlastne sa dostávam k tomu, čo nás hlavne na tomto teréne zaujíma alebo čomu sa venujeme teraz, je jeden špecifický bytový dom, je to mestský bytový dom, kde mesto akoby z určitých indícií a z pohybu v tom teréne akoby vieme, že tam sa o tento dom akoby nestará, napriek tomu, že obyvateľia sú nútení platiť nájomné a majú veľmi nevýhodné nájomné zmluvy. Takže teraz vlastne to, čo robíme, alebo to, čo sa snažíme skrz rôzne formy akademického aktivizmu dosiahnuť, je emancipácia týchto obyvateľov a rôzne akoby formy, alebo snažíme sa s nimi a aj s rôznymi aktérmi v meste a s mestskou samosprávou modelovať rôzne scenáre budúcnosti. Tak. A ak by ste sa chceli dozvedieť o našom výskume viac, tak nám môžete napísať na túto e-mailovú adresu. Webové stránky máme teraz v konštrukcii. Tak ďakujem.